Počkaj. Zmizni. Môžeš kľudne odísť, ale ja pôjdem aj tak za tebou. Ja som rozmýšľal. Wow, to ti mám teraz akože zatlieskať? Nie, ale... Čak si tvoja mama len myslí, že si dedová dcéra, vieš? Mala by si ísť na nejaké testy, tak možno sa ukáže, že je to celé nejaká kravina a môžeme spolu ďalej chodiť. Nemôžeme. Prečo? Vidíš tu niečo? No, teraz to asi nevidno, ale na fotografii z pôrodnice tam mám červenú bodku, s ktorej mi brali krv na testy DNA. Takže my už to dávno máme všetci za sebou. A ako sa tak na teba pozerám, tak ty si naozaj po dedovi. Aj on si myslel, že moja mama trepe hovadiny. Ale bullshity tu dával celý čas len on. Ako ju strašne ľúbi, ako s ňou bude žiť. A keď prišla, že je tehotná, čauko. Určite to nebude moje. Vieš čo? Mne je úprimne jedno, či mi veríš alebo nie. Ale ja ti verím, ja... Super. Tak si to nechaj láskavo pre seba. Nepotrebujem mať ešte viacej posratý život. Dohoda? Dohoda?